program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Tento víkend budeme pozorne sledovať súťaže v USA, presnejšie súťaž Phoenix Pro, kde na súťažné pódium nastúpia až 3 Slovenky. Jednou z nich je aj Saskia Cakoci. Saskia, ahoj. Ahoj, ahojte. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, ty si majsterka sveta, majsterka Európy, si víťazka Diamond Cup Žilina, absolútna víťazka, si absolútna víťazka amatérskej olympie v Španielsku a súťaž Phoenix Pro bude tvojou premiérou na IBB Pro scéne. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, prečo práve USA, prečo si nezvolila ľahšiu cestu a nesúťažíš najprv v Európe? Ja som poprvé robila formu na USA a teda v tej chvíli som už bola rozhodnutá, že chcem začať súťažiť v USA, lebo ja som sa chcela porovnať doslova s tými originál profičkami takými, aké sú. A nechcela som si zvoliť ľahšiu cestu, chcela som ísť tou ťažkou cestou. Ja som aj povedala na začiatku, je mi jedno, ako dlho budem končiť na dielenom 16. mieste, ale jednoducho to musím skúsiť, myslím si, že toto je to práve pro. A netreba sa bať, proste bojíš sa vtedy, keď si v amatéroch a vieš, že máš šancu, ale keď ideš do takejto obrovskej konkurencie, už ani tak nejak necítiš strach, lebo o nič nejde. Ide o to postaviť sa tam, ide o to porovnať sa s tými úplne najlepšími a zistiť, kde máš rezervy a pracovať na sebe. Nechcela som ísť ľahšou cestou, chcela som ísť tou ťažšou cestou. Je to pro, to má byť ťažké, tak nech je to ťažké. Súhlasím, ja som ťa dnes videl, ty si výrazne iná ako Cakoci, ktorá súťažila na amatérskej scéne. Je na tebe vidno, že si sa prispôsobila tomu trendu, ktorý je v bikini fitness na tej profesionálnej scéne v USA, to znamená si výrazne subtilnejšia, nielen v stehnách a v pleciach, ale aj v páse. Otázkou je, akým spôsobom si túto subtilnosť dosiahla, prezrať. Ja som oslovila človeka, ktorý sa volá Tim Odo, je to americký coach, ktorý pripravil obrovské množstvo pretekárov, asi 200 pretekárov, ktorých ročne pripravuje. Pripravuje aj Jennifer Ronzitti, Casey Samsel a takéto zvučné mená. Povedala som si, že ten človek minimálne pravdepodobne vie, čo robí. Nemusí zo mňa spraviť hviezdu, ale minimálne mi pomôže s tým prispôsobiť sa práve tomu trendu. Ja nie som namyslená, nemyslím si, že sa mi pripraviť sama. Vždy som mala pri sebe ľudí, ktorí mi pomáhali a ktorí ma osmerňovali a mieni v tom pokračovať aj ďalej. Takže vrátim sa k tomu, že som ma oslovila, zmenil mi tréning, zmenil mi stravu. Američania dbajú na to, aby bol dostatočný prísun príjem tých tukov v strave. Je to hlavne kvôli tomu, aby tá bikini pokožka ostávala taká mliečná bikina, kde musí mať peknú pokožku. Čiže neexistuje niečo také ako v amatéroch, že sa odstavia z tuku a podobné veci. A čo sa týka tréningu, ten bol asi hlavným dôvodom, prečo som toľko stratila zo svalovej hmoty. Ja som už off-season vedela, že budem musieť stratiť. Vtedy som mala prispôsobenú stravu, jedla som len 1 gram bielkovín na kilogram hmotnosti. A podarilo sa. Zhodila som, neviem, cirka kilo. Ťažko sa to hovorí, alebo hodnotí vtedy, keď máš na sebe tukovú vrstvu, ale viem, že som začínala ľahšia po off-season ako bežne. No a potom sme to robili cez kardio. Ja som kardio predtým nikdy nerobila, nie je to zdlhavé klasické kardio, vždy som robila len intervalový tréning. To klasické kardio, musím povedať, že s tým tukom mi nejako nepomáhalo, ale za to mi pomáhalo celkom slušne práve s tým zoštihľovaním stehien. Tie boli asi najväčší problém. Ramena dokonca som musela viac zaguľatiť, lebo z tých som asi stratila mimo sezóny viac, ako by si ten coach predstavoval, takže na nich som musela pracovať tvrdo, silovo. Teraz je tam taký trend, že chcú tie guľaté ramena. No ale stehna museli ostať štíhlejšie, ale s tým, že som musela zachovať zadok. A ak bolo možné ešte ho zväčšiť, zaguľatiť, nie je to ľahké robiť. Nie je to ľahké robiť, keď musíš strácať svalovú hmotu zo stehien. Ale snáď sa to podarilo. Súhlasím, videl som ťa dnes, to znamená, že podarilo sa to. Uvidíme, akým spôsobom ťa ocenia rozhodcovia. Zaregistroval som, že si zmenila aj plávky. Dôvod, prečo? V USA sa nenosia klasické ruské plávky. Musíš dávať pozor na to, čo máš na sebe, ako si upravený. Musíš zapadnúť, nesmieš takýmto spôsobom trčať. Oni jednoducho majú tam ten svoj štýl. A myslím si, že sa ho treba držať.
neriskovala by som to s ruskými plavkami. Šla som do klasických bikinerských plaviek, ktoré mi ušila na Miška Salut. Videl som, že si zvolila zelenú farbu s jemným zdobením. Bol to tvoj nápad, alebo bol to nápad Mišky Salut? V podstate to bol nápad Kima, lebo keď som mu spomenula červené plavky, povedal, že OK, mám mať aj červené plavky, ale mám mať ešte jednu farbu, pretože sa môže stať, že jednoducho to nebude vyzerať tak, ako by si to on predstavoval, čiže beriem si zo sebou aj červené, aj zelené plavky. Tie zelené mi, aj keď sme ich robili ako druhé náhradné plavky, nakoniec sadli podstatne viac. Je to iný druh látky, aj keď strih je úplne rovnaký, tá látka na mne pracuje úplne inak a vyzerám v nich v podstate lepšie. Čiže je fajn, že sme dávali robiť náhradné plavky, lebo nakoniec mi lepšie sedia. Viem, že do USA odchádzate v stredu, dobre si pamätám? Áno. Čo budete riešiť v USA? To znamená, že priletíte zrejme v predstihu. Máš objednaný nástrek, máš objednanú úpravu vlasov, alebo všetko si budeš riešiť vo vlastnej režii? Na vlastný make-up sme už objednané dlhšiu dobu. To budeme riešiť vlastne v sobotu ráno pred súťažou. Čo sa týka tanu, máme tak trochu problém, pretože sa nevieme objednať. Dá sa to riešiť na mieste. Viem, že nás vezmu a písali sme mail, neodpisuje. Je to nejaké problematické, ale ja pevne verím tomu, že sa k tomu tanu nejako už dopracujeme. Ale určite si chceme všetko dať robiť tam. Nechceme riskovať, že sa natrieme zle alebo sa naličíme zle. Ja si hlavne chcem pozrieť, akým spôsobom líčia, akú kozmetiku používajú a tak ďalej. Pre nich je make-up strašne dôležitý. V amatéroch to až také strašne dôležité nebolo. Nevravím, že make-up nebol dôležitý, ale až tak nedbali na detaily. Viem, že v Amerike rozmazaný make-up je obrovské fopa, to sa nesmie stať. Čiže nechceme to riskovať a radšej sa dáme upraviť tam tými profesionálmi, ktorí tam sú. Tvoje úspechy na amatérskej scéne prišli s rovnými hladkými vlasmi, ktoré boli jednoducho upravené. Američania sú trošku inak orientovaní. Videli sme to aj na amatérskej scéne, kde vlastne na Arnold Classic prichádzali dievčatá s rôznymi vlasovými kreáciami. Čo bude s vlasmi v tvojom prípade? Pravdepodobne budem preferovať hladký, rovný štýl. A hlavne, aby boli lesklé tie vlasy. Určite budem chcieť nejaký trochu objem, ale znie, aby to bola helma na hlave. Pokiaľ povie tá vizažistka, že by mi pristala jemná vlna, OK, ale no, bola by som radšej, ak by aj ona si stala za tým, že tie vlasy by mali byť rovné. Mám to odskúšané, viem, že mi to pristane. Nikdy som neskúšala nejakú vlnu. Aj keď v roku 2015 tam boli kučery. Pamätám. To vieme, že pamätám. Ukazujeme to na kempoch ako jednu z tvojich chýb. No, tak áno, aj toto ma robí slávnou a už nechcem byť slávna takýmto spôsobom. Takže dúfam, že tie vlasy, že to dopadne dobre a nebudeš ma ukazovať o rok na kempe na prvej súťaži pro, ako som to pokašľala s vlasmi. No uvidíme, ja tam síce nebudem, ale budem sa snažiť dostať nejakému materiálu. Ja verím, že ťa budeme len chváliť. Napadla ma ešte jedna otázka súvisiaca s topánkami. Vieme, že na IBB Pro scéne je možné používať platformu na amatérskej striktne topánky bez platformy. Čo zvolíš ty vo Fenixe? Ja som sa rozhodla ostať pri topánkach bez platformy, pretože sa v nich lepšie cítim, zdajú sa mi elegantnejšie. Ja si jednoducho neviem zvyknúť na ten platformový vzhľad. Mne sa zdá, že tie baby v tom vyzerajú trochu, ak by neprirodzene chodili. Aj tie, čo chodia najlepšie. Vidím, že keď chodia, že si dávajú strašný pozor, chcem sa tomu vyhnúť. Chcem chodiť prirodzene. Myslím si, že tu chodzu mám v poriadku. A asi aj práve vďaka tomu, že tú platformu tam nemám. Viem, že nie je podmienkou. Niektorí rozhodcovia hlavne dokonca preferujú topánky bez platformy, čiže určite kvôli tomuto, ak neúspiem, to nebude. Bude to možno kvôli niečomu inému, ale určite za tým nebude topánka bez platformy. Spomenul som, že cestujete do Fénixu, to znamená, s tebou odchádza aj Lucia Košecká. Videl som v súpiske v kategórie figur, že prekvapujúco tam bude súťažiť aj Adela Ondrejovičová krátko pred Olympiou. Olympia je až o týždeň neskôr. Mňa by zaujímalo, či ste si naplánovali s Luciou a nejaký krátky pobyt v USA, alebo po súťaži hneď sa vrácate domov.
My máme s ľudskou pracovné povinnosti vlastne už na ďalší týždeň, kvôli ktorým sa musíme vrátiť domov. My sme chceli ísť veľmi na Olympiu, veď vieš, ale jednoducho práve tie pracovné povinnosti nám to nedovolia, ale my sa na tie pracovné povinnosti tešíme, takže nás to až tak strašne nemrzí. No ale vo Fenixe je príjemne teplo, takže mne sa odtiaľ nebude vracať ľahko kvôli tej teplote, viem, že tu už bude chladno. Bolo by fajn si Fenix pozrieť, viem o tom, že je to veľmi pekné mesto, každý to chváli, ale no tak my si asi pozrieme len nejaké to rýchle občerstvenie v nedeľu a v pondelok poletíme domov. No my odlietame do USA, presnejšie do Los Angeles 8. septembra. To znamená, že 9. u vás vo Fenixe bude súťaž, my budeme v Los Angeles, budeme ťa sledovať. Držím palce, nech tá premiéra dopadne čo najlepšie. V podstate ideš do USA, to znamená, že konkurencia je veľmi silná. Ja som pozeral súpisku súťažiacich, ty máš, ak si dobre spomína, 22 konkurentiek, možno ešte nejaká sa prihlási. Bude to ťažké, ale šport je o tom, že ak chce niekto uspieť, nesmie sa báť, musí ísť aj do jamy levo, jak sa hovorí. Takže uvidíme, ako dopadne, a tedy sa skia držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja sa budem snažiť nesklamať. Tak, už to, že si sa dostala do pro, už to je veľké víťazstvo, to znamená, že mňa si určite nesklamala. Dodám, na telefónnej linke som mal Saskiu Cakoci. Saskiu Cakoci čaká IBB Pro premiéra, uskutoční sa tento víkend na súťaži IBB Fenix Pro vo Fenixe. No a ja verím v nejaký dobrý výsledok. Takže prajem všetko dobre, dovidenia. Ďakujem, ahoj, majte sa.